My máme Apollo. Je kopec, tak to si ideme. Golden. Toto je ček, bratislavský Golden guy. Aj to húkanie k tomu patrí. Radosť z jazdy. Možno je práve Marburg. Marburg 1000. Nice, ja. Schnell. No gut. Und wendig. Ajajaj. Nemôžeme brziť motorom. Nie? To už je ani tak. Idem ukázali na Počkaj, nejaký voľcov za nami blíži, takže... Tieto cuplíky sú to na čo? To je Zamykané. Dole je to odomknuté. Nie, to je opačne. A hore je to zamknuté. Marburg má opačne. Nevieš, že si ho... Strašne nevieš. Prepáč, ešte raz, tak upravíš. To je nejaký taxík ide, no to nebudeš podaviť. To bolo chcel, ale padli dvere asi. Ešte som tu Padli asi dvere. Padli asi dvere do západu. Ten taxík, no, to bude teraz radosť, podľa mňa. Počkaj, ty máš otvorené dvere. Normálne ich pootvor. Nie, počkaj, trošku ich otvor, tak? A teraz ich chcú zavrieť. No? A tam je nejaká bičovina. Je. Skús ich otvoriť. Dobre, a môžeš ísť. Ale počkaj, to nie je to zavreté. Ja jedem. No tam držte dvere. Držím. Už sa to pohlo, tak? A už to pôjde. Skoro je to zavreté. Dobre, ježaš. Dobre. Ale ono to nie je zavreté stále. Nechaj tak, nech sa to nevytrhne. Počkaj, zastavme to na zastávke a potom sa náberá. To ide úplne ľahko. Ale chceš pridržať. No, tam bude otvorený zámok, ale to niečo...